Pán primátor, aj vás sa opýtam hneď v úvode potlačovej konferencie Šoku. Čo príjemné alebo čo šokujúce vám urobilo radosť z pohľadu košického športu v uplynulom roku? Snad najviac. Mňa teší každý výsledok košického športovca, lebo naozaj tie výsledky prežívam veľmi emotívne a bohužiaľ aj niekedy sa sám rozčúlim, ale určite to boli naši hokejisti, naše basketbalistky, lebo aj keď tie víťazstvá idú ako na bežiacom páse, treba kvôli tomu dať veľmi veľa námahy, ale aj financií zorganizovať takéto úžasné mužstvo Vodný Polesti, množstvo kolektívnych športov. Ale čo mňa najviac tešilo, bolo koľko ľudí, koľko verejností nám začalo chodiť na všetky športové podujatia, kde sa môžu aktívne zapojiť. Vezme si VSS City Run, v centre mesta Nával, maratón, niečo neuveriteľné. Košice Night Run, neuveriteľné behy, ktoré robí skupina Active Life, stovky a stovky ľudí, cvičenia v parkoch a veľmi sa teším z toho, že mnohí ľudia, ktorí možno nešportovali alebo ktorí si išli zašportovať iba sem tam, ho začali robiť pravidelne. Takže mňa teší tá úžasná športová atmosféra, ktorá v našom meste v minulom roku bola. Aj preto som rád, že sme Európskym mestom športu, lebo vieme dať ďalšie možnosti ľuďom, aby začali športovať a verím, že tá radosť zo športovania a tie endorfíny, ktoré sa každému uvoľnia, sa potom presunú aj do ich životov a do väčšej spokojnosti v živote v našom meste. Čím si vysvetľujete takýto zvýšený záujem vôbec ľudí o športovanie v metropole Východu? Myslím si, že v každom z nás je kúsok športovca, ale mnohí ľudia nešportujú preto, lebo sami si zabehať nepôjdu, alebo preto, že potrebujú nejaký impuls alebo nejaký štart. A aj titul Európske mesto športu je o tom, aby sme ľuďom dali možnosť. Aby keď si niekto chce ísť zabehať, aby vedel, že nejaká skupina niekde beha a on sa tam len pripojí a bude zábava a vôbec nemusí hľadať nejakého partnera, alebo keď si chce zacvičiť, bude vedieť, že sa bude cvičiť v parku. Možno keď bude nejaký futbalový turnaj, môže tam prísť a pripojiť sa k nejakému mužstvu. Čiže chceme dať ľuďom možnosť, keď chcú, aby tých svojich partnerov na športovanie našli. A myslím si, že výsledkom toho bude, že nielen, že ľudia začnú športovať pravidelne, ale nájdu si aj nové športové komunity, nových priateľov a myslím si, že to pomôže aj ich bežným životom. Takže okrem toho športu a zdravia je to aj taký významný spoločenský prínos. No, na realizáciu budú mať naozaj času viac ako dosť, pretože nielen teda je to o tých profesionálnych športovcov, o ktorých sme hovorili, aj o tých, ktorí sú možno trošku pasívnejší, tí, ktorí nás možno sledujú. Prečo by dnes podľa vášho názoru človek mal ísť športovať? Ak by ste možno sa mali teraz prihovoriť ľuďom, ktorí možno nás len tak sledujú, ja neviem, od počítačov, od obrazoviek, prečo by mali športovať? Každý, kto začne športovať a podarí sa mu to urobiť aspoň nejaký časť pravidelne, pocíti to, čo nešportovec nikdy nezažije. Je to obrovská radosť, obrovská energia, je to dobrá nálada a je to pocit šťastia, ktorý po športovaní sa športovcovi prichádza. Takže keď nešportujete to, skúste to kvôli tomu, aby váš život bol šťastnejší a to, že budete aj lepšie vyzerať a schudnete, to je naozaj úplne zanedbateľné. Čiže nie ste zastancom teórie, že športom trvali invalidite? Nie, športovať treba tak, aby po športe, aj keď je človek úplne prepotený, nemal na tvári vrásky, ale aby ho oblial pocit šťastia. A každý, kto začne športovať a bude športovať pravidelne, tak ten pocit šťastia zažije a všetko pôjde ľahšie. Ja sa snažím športovať aspoň 5 krát týždenne, z toho 4 krát týždenne ráno, skoro ráno a myslím si, že len vďaka tomu viem vyriešiť mnohé problémy s úsmevom na tvári a nie s tým, aby som na každého, koho stretnem, nakričal. V závere mi ešte povedzte, budeme mať samozrejme priestor aj na Šoku sa trošičku porozprávať, ale z tých pripravovaných podujatí, ktoré tu aj dnes zazneli na dnešnej tlačovej konferencii, na ktoré vy sa tešíte najviac? Okrem toho, že na všetky. Ja sa teším, okrem všetkých podujatí sa teším najmä na tie, ktoré budú mať u nás premiéru a ktoré si myslím, že mnohí ľudí možno pritiahnu k športu len preto, že budú chcieť ísť na to podujatie, lebo pre každého Košičana bude určite zážitkom ísť si zabehať na letiskovú dráhu, ktorú bude osvetľovať Boeing v noci a bude behať tam, kde kedysi pristával alebo zlietal lietadlom, keď išiel možno na dovolenku alebo na pracovnú cestu. Pre tých zdatnejších športovcov bude výzvou určite Spartan Race, teda beh tvrdých mužov, ktorý bude mať prvý diel v Prahe a druhý diel v Košiciach a v Košiciach to bude tzv. Vnútromestský Spartan Race, čiže bude sa behať pri našich pamiatkách, bude to určite niečo extrémne zaujímavé.
Ale potom to budú 24-hodinové cvičenia vo fitku, 24-hodinové plávania, potom tu bude triatlon, kde sa budú môcť ľudia prihlásiť, bude to mestský triatlon, ktorý bude spočívať z plávania v bazéne na Rumanovej, z behu po mestskom parku a z bicyklovania teda bude mať množstvo takých podujatí, aké doteraz nikdy nebolo. A čo mňa tak špeciálne teší, bude olympiáda našich žiakov základných škôl v 15 disciplínach a potom letná olympiáda našich seniorov, lebo keď uvidíte športovať v športoch 6, 7, 8, 9 ročné deti a potom 70 a viac ročných seniorov, tak pochopíte, že keď my nešportujeme, tak sa musíme trošku hanbiť.